Čaute, čaute. Tu je Elena Reháková a dnes sme sa rozhodli natočiť také video Charlie Challenge a budeme hovoriť o tom, že je tu mexický duch a budú sa hýbať ceruzky, no a keď sa budú hýbať ceruzky, niečo povieme a bude to áno, tak uvidíte. Takže môžeme začať. Charlie, si tu? Charlie, si tu? Ak si tu, daj nám znamenie. Charlie, si tu? Ak áno, daj nám nejaké znamenie. Charlie, som starší ako 10 rokov. Charlie, si tu? Aha, pozrite sa, je tu. Mamička. Nera. Mamička moja. Dobre. Charlie, ešte mi to vládam. Mám viac ako 15 rokov.